Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. V tomto videu nás čaká level menom Druhé bludisko. Skúšali to viacerí, ale iba málo z nich našlo cestu cez bludisko. Základná syntax cyklus while. Hrdina musí prežiť, dostan sa z bludiska, bonus bude za menej ako 6 príkazov. Stačí nám tu iba jeden cyklus while true, všetko v ňom sa bude opakovať. A opakuje sa tento úsek, cesta k diamantu. To je prvý cyklus a od tohto diamantu začína druhý cyklus. Vidíme, že znova pôjdeme doprava ako tu, znova pôjdeme hore ako tu, znova doprava ako tu a znova dolu k diamantu. A sa to bude opakovať až ku cieľu. Takže cyklus while true. Odsadenie 4 medzery. Tak ideme doprava. Potom pôjdeme nahor. Znovu doprava. A nadol. Takže máme objekt hrdinu a metódu pohybu vpravo, hore, vpravo, dole. Medzi objektom a metódou sa dáva bodka a každá metóda končí týmito okrúhlymi zátvorkami. Cyklus while true sa bude opakovať do kolečka. Tu nám aj ukazuje, ktorý príkaz sa práve vykonáva. Vidíme, že to znova vracia na začiatok. Down. A znova ďalší cyklus. Napísal si úplne bez pomoci cyklus. Končím túto lekciu, kde sme napísali úplne bez pomoci cyklus.